Dnes budem hovoriť o tom, ako sa potlačený hnev ukladá do tela. Najmä vtedy, keď sme vyrastali v prostredí, kde emócie neboli bezpečné, alebo keď žijeme vo vzťahoch, kde náš hlas nemá priestor. Telo si pamätá to, čo sme museli umlčať. Takže predstavte si hnev, ktorý ako keby nikdy nevybuchne. Je to hnev, ktorý potlačíme do svojho tela. Keď hnev nemá priestor na vyjadrenie, stáva sa poslušnosťou, strachom alebo inou negatívnou emóciou. Strachujeme sa možno z konfliktov alebo z toho, že stratíme vzťah. A tak telo reaguje inak, ako by sme si normálne mysleli. Mnohí z nás sa domnievajú, že sme pokojní, no naše telá rozprávajú úplne iný príbeh. Potlačovanie hnevu sa prejavuje na fyzickej úrovni. Týmto spôsobom sa hnev stáva súčasťou našej fyziológie. Keďže nedokážeme vyjadriť hnev, naše telo si to pamätá. Môže sa to prejaviť ako napätie v čelusti či škrípanie zubami. To sú také niektoré zo signálov nespracovaného hnevu. Alebo sa môže nespracovaný hnev prejaviť ako svaly, ktoré sa uzamknú, pretože slová sú nemožné vysloviť. Takto sa telo bráni aj potom, keď už nebezpečenstvo pominulo. Keď stres totižto obmedzí dých, nervový systém prechádza do úsporného režimu a klesá naša energia. Aj traviace problémy sú častým výsledkom potláčania emócií. A k tomu sa častokrát pridá aj chronická únava. Dôvodom je, že nie sme unavení len z práce a vzťahov, ale aj z toho, čo nosíme nespracované vo vnútri. Emocionálne nebezpečných prostrediach sa totižto učíme, že vyjadrenie emócií je riziko. No a potom sa nie je čomu diviť, že ešte aj v dospelosti sa tieto vzorce opakujú. Nervový systém totižto nehodnotí iba naše myšlienky, ale aj potláčané pocity. Hnev ostáva v tele a jeho symptómy sú nedokončené obranné reakcie. Dobrou správou je, že sa môžeme naučiť, ako uvoľniť toto napätie pomocou jednoduchého neurolingvistického cvičenia. Prvým a veľmi dôležitým krokom je uvedomenie si napätia v našom tele. Tak zatvorte oči a vnímajte na chvíľku svoje telo. Skontrolujte svoju čelusť, vaše ramená, hrudník a brucho. Druhým a veľmi dôležitým krokom je regulované dýchanie na stabilizáciu nervového systému. Pomaly sa nadýchnite nosom na 4 sekundy, krátko zadržte dých a potom vydýchnite ústami na 6 sekúnd. Tento dlhší výdych dáva nervovému systému signál, že je v bezpečí. Tretí krok je mikropohyb. Jemne zatlačte dlane proti sebe a vnímajte silu vo svojich rukách. Pomaly ich uvoľnite a nechajte ruky zmäknúť. Týmto spôsobom sa vaše telo učí, že reakcia sa môže ukončiť. Štvrtým krokom je formulovanie vety, ktorá pomenúva prežívanie a prináša nervovému systému pocit bezpečia. Ticho si povedzte: teraz je bezpečné uvoľniť napätie. Vnímajte, čo to s vašim telom robí. Nie silou, ale povolením. Teraz nechajte dých prirodzene plynúť. A všímajte si akékoľvek malé pocity uvoľnenia. Týmto procesom sa nervový systém presúva z pocitu obrany do pocitu bezpečia. A pamätajte, uzdravovanie nezačína bojom s našim telom, ale okamihom, keď mu dovolíme prestať držať to, čo už nie je potrebné. Hnev bol totižto len ochrana, akýsi signál, že na vás záleží. Ale keď je vyjadrenie bezpečné, napätie sa v tele uvoľní. Nezabúdajte, vaše telo nezlyháva, chráni len svoje emocionálne pravdy.
Prihláste sa na odber kanála Neuroarchitekt, pretože skutočné uzdravovanie začína bezpečným priestorom pre vaše pocity.